Zoznámte sa s exkluzívnym rybárskym vybavením s jedinečnou ponukou, ktorú nesmiete vynechať. Keď ste sa už dosť narozčulovali, že nedokážete nahodiť dostatočne ďaleko, tak teraz už na toto zabudnite. Rybársky prúd, s ktorým môžete dohodiť na doposiaľ nevídané vzdialenosti. Rybársky prúd, ktorý dokážete prispôsobiť svojim nárokom. Toto je Carp Expert Double Tip 3,6 m dlhý 3-librový kaprársky prúd, pomocou ktorého s ľahkosťou dosiahnete 100-metrové hody, čo viac, dokonca aj dlhšie. Prúd je vyrobený najnovšou technológiou s použitím IM8 karbonu, preto je tak štíhly a ľahký. Tento prúd sme vybavili veľkým navázacím očkom, aby sme minimalizovali trenie, ktoré vzniká pri nahadzovaní. A pomysleli by ste, že z tohto kaprového prúdu dokážete behom krátkej chvíle vykúziť fedrový prúd? Dávajte pozor! Vďaka tomuto revolučnému riešeniu vlastníte nie jeden, ale dva rybárske prúty. Mrknutím oka môžete meniť jednotlivé diely a tak sme z tvrdého nahadzovacieho prúdu vykúzli pružný heavy feather. Super citlivé chvejivé špičky sú vyrobené samozrejme tiež z karbonu. K tomu ešte môže byť váš navijak s voľnobežnou brzdou Banax 5600, ktorý je kráľom medzi nahadzovacími navijakmi. Tento robustný navijak, vybavený 6 guličkovými a jedným ihlovým ložiskom na roľničke, toto celé zabalené do masívneho kovového tela, má vďaka dvojrýchlostnému šnekovému prevodu dokonalé ukladnenie vlasca na cievku. Z veľkopriemerovej predĺženej cievky, ktorej hrana je potiahnutá špeciálnou titanovou vrstvou, sa vlasec odvíja takmer bez odporu. Jednoducho pripevnite na double tip a už nič nestojí v ceste k dosiahnutiu obrovských vzdialeností. K navijaku patrí aj náhradná cievka. My vám k tomu dávame ako darček 300 metrov vlasca 0,30 mm priemeru na chytanie na bojles a náhradnú cievku 300 metrov vlasca 0,25 mm priemeru, aby ste mohli chytať s fedrom. Teraz sa teda môžete stať majiteľom prúdu 2 v 1, ktorý môžeme považovať za svetovú novinku a taktiež legendárneho navijaka s voľnobežnou brzdou za neuveriteľnú cenu. Zavolajte nás hneď, my vás prekvapíme ďalšími mimoriadnymi darčekmi, aby táto zostava bola ozaj kompletná. Vaším môže byť aj signalizátor záberu Black Spider, ktorý patrí do špičkovej kategórie, je na 100% odolný voči dažďu, je vybavený super citlivým senzorom, dá sa regulovať jeho hlasitosť aj tón a záber signalizuje aj intenzívnym svetlom. Týmto swingerom, vybavený posuvným závažím, dokážete udržať vlasec v dokonale napnutom stave a po pripojení do elektronického signalizátoru je dobre viditeľný aj v noci. Súčasťou tohto setu sú samozrejme aj tieto hliníkové vidličky a keď dostanete chuť chytať s fedrom, stačí nasadiť fedrovú hradzu a už môžete čakať na jemné zábery. Balíček obsahuje ešte 2 klasické hotové bojles nadväzce a na chytanie s fedrom naviazané háčiky menších rozmerov. Pridáme ešte fedrové košíčky k ďalekému nahadzovaniu, záťaže pre použitie s pastou, obratlíky, gumové záražky a čo viac, pridáme ešte silikónové krúžky a vrtáčik s dutinkou pre skladovanie zárážok. Verte, že tejto ponuke nemôžete odolať, veď môže byť váš tento prúd, ktorý okamžite zmeníte z kaprárskeho na fedrový. Stačí, keď vymeníte posledný diel, prehodíte cievky navijaka a hneď máte v ruke vybavenie na chytanie s heavy fedrom. Môžu byť vaše legendárny navijak s voľnobežnou brzdou na ďaleké nahadzovanie, elektronický signalizátor záberu, svietiaci swinger, 2 vidličky a hradzy, záťaže na ďaleké nahadzovanie, fedrové košičky, naviazané háčiky, bojles nadväzce, obratlíky, gumové záražky, bojles záražky, silikonové krúžky a vrtáčik na bojle. Ale k vode sa nemôžete vydať ani bez krmenia a nástrah, preto vám teraz darujeme 1 kg 22 mm rozpustného bojlesu The One, krabičku dipomovaných 16 mm peliet, sáčok mikropeliet a sáčok 16 mm peliet. Tento set sa stane kompletný, ľahko zostaviteľným podberákom Carp Expert, ktorého sieťka je dostatočne hlboká pre bezpečné podobratie úlovku. Tento exkluzívny set môže byť teraz váš za neuveriteľnú cenu len 139 €. Neodchádzajte, zavolajte nám hneď, veď táto senzačná uvádzacia cena platí len do vypredania zásob. Pozrime sa ešte raz, čo obsahuje tento senzačný set, ktorý doplňuje skutočnú novinku. Revolučný prúd, 2 v 1, silný bojlesový prúd, ktorý jedným pohybom zmeníte na super citlivý fedrový prúd. Rozmýšľajte, koľko by vás to stálo, keby ste 2 prúdy kupovali každý zvlášť. Môže byť váš legendárny navijak Banax Helicon s voľnobežnou brzdou, vybavený 6 guličkovými ložiskami a roľničkou na ihlovom ložisku. Obsahuje 2 cievky vlasca Carp Expert, signalizátor záberu je špičkový výrobok s novou konštrukciou. Jeho hlasitosť a tón je nastaviteľný vždy samostatne a spoľahlivo hlásí aj najjemnejšie zábery. A pridáme k nemu ešte aj svietiaci swinger.
Aj vám sa už isto stalo, že by ste v určitej situácii zmenili spôsob chytania, lebo ste si mysleli, že chytanie na boiless alebo feder bolo účinnejšie. Jednoducho vymente 2 diely prútu a hneď ste dosiahli zmenu. V tomto sete nájdete všetko, čo patrí k lovu s boilessom alebo fedrom. Naviazané háčky, gumové zarážky, záťaže na ďaleké nahadzovanie a sadu na vrtanie a nastražovanie sa to set stáva kompletným. Akú cenu majú drobnosti bez nástrah? Preto v tomto sete nájdete nástroj k lovu na boiless a na feder. Mnoho víťazov vďačí za úspech boilessu The One úspešnej produktovej rade roku 2013, ktorej s úspechom selektuje kapre pelety a mikropelety Carp Expert sú návnadou a nástrojov pre fedrové chytanie. Tieto pelety už roky dokazujú svoju úspešnosť krú fedrových rybárov. Okrem toho vám dáme aček vynikajúci podberák a hĺbkovú sieťku a 60 cm dlhé ramená. Toto je teda vynikajúca a neodolateľná ponuka len za 139 €. Neváhajte, zavolajte nám hneď, lebo naša ponuka je platná len do vypredania zásob.